Hlad. Vážený pán starosta, veliteľ súťaže Kamenický Marian. Kolektívy mladých hasičov sú nastúpené na zahájenie súťaže Detský deň v Horenickej Hôrke. Ďakujem. Príjemný, aj keď trošku vlhší deň, srdečne vás vítam tu v Horenickej Hôrky a verím, že teda hasičom a hasičkám počasie nemôže vadiť tú vodu, potrebujete k svojej činnosti. Opäť sa tu stretáme takto po roku, opäť skvelé všetko pripravené, veľká vďaka všetkým, ktorí to tu prichystali aj v tých ťažkých podmienkach, samozrejme aj rodičom, aj členom DHZ Horenická Hôrka. A ja by som chcel túto chvíľu využiť na aj také slávnostné ocenenie. Viete, že naši hasiči z Horenickej Hôrky dosiahli obrovský úspech, skončili druhý na majstrovstvách Slovenska doraste. Je to pre nás nevídaný úspech aj pre Lednické rovne, ale aj teda pre miestnu časť Lednické rovne. Asi sme sa ešte s takým nestretli. A ja by som ich poprosil, keby všetci vystúpili pred nás a chcel by som sa im týmto poďakovať. Samozrejme, táto vďaka patrí všetkým, ktorí ich pripravovali, ktorí pomáhali rodičia, alebo tí strávili s tým veľa času. Takže veľká vďaka za tento úspech, ktorý ste nám doniesli do obce. A poprosím vás, keby ste vystúpili. A samozrejme aj troch, ktorí najviac teda k tomu prispeli, samozrejme je ich ďaleko viacej. A to je po mojej pravici Ľuboš Kamenický, Marian Kamenický a Béďo, Jaroslav Bednárik.